Zdravím vás z môjho druhého dielu Minecraftu, tak ideme hrať ten istý svet, čo sme mali prvú epizódu z Minecraftu, tak teraz zapíname znova ten svet a pokúsime si dneska postaviť taký dom alebo dačo proste. No, naposledy sme končili, že sme si tu na drevo kopali. Som porozeral. Dobre, ja tu asi nepôjdem bývať. Alebo napíšte do komentáru, či mám tu bývať, alebo nie. A podľa vás to uhádneme, či pôjdeme bývať tu, alebo niekde inde. Dobre, dotážim ešte drevo. Dobre, za chvíľku to máme. Ešte zoberieme potravy, či jedlo, čo je tunak, aby sme mali dačo, samozrejme. Dobre, máme všetko. Tak ja si zatiaľ nie, inakší. Zatiaľ budem bývať v tomto dome, čo je tunak. Čakajte, dám si na dačo takéto. Jo, ja som to netrafil. Dobre, to nevadí. Hej, choď. Čakaj. Dobre, to je tak. Dobre, zoberieme, či nezoberieme, ale odložíme si taktoré veci. Teraz kebyže prídem a už tam nič nie je. No nic. Ale to je ten zbytočný. Počkajte ľudia, ja sa najem a ideme smerom. Ale čo sa dá ešte za veci? Dobre, to je jedno, ideme smerom tam. Dobre, máme tu veľký divný kopec. Takýto. Ešte sa musím nájsť, tak sa najem. A ideme. Toto som chcel vyfajtiť. Štít nemám. Mám nápad, ja si vyťažím hlinu a dostavím sa tam zvyšky. Len toto musím zničiť. Ale počkajte. Bude to na iron? Dobre, asi nie, to je jedno. Ale tak, potom viem, kde idem pozrieť. Dobre, tak idem tu na hore a trošku poťažím hlinu, aby som sa dostal aspoň na ten strom. Keď to je tá istá? Hej, to je tá istá. Dobre, ťažíme. Dobre, sme tunak. To nedáme. Dobre, to je jedno, idem head.
Buď zomrem, alebo nie. Idem preskúmať ešte to, čo bude za týmito horami. Rajt asi nepôjdeme spustiť. Dobre, tak ideme hore. Dobre, máme... No, sme pri kopci. Tak ideme hore. Bra. No, kde snežný bajom. A púšť. Počkajte. Pôjdem sa presťahovať tam, ale musím si zobrať veci. Takže beriem si čo najdôležitejšie veci a môžeme ísť. Dobre, takže ideme... Ja chcem mať inak takýto server, ako má Maty. Ak nepoznáte, tak je to ten youtuber taký. Čo má 1000 dní a má tú veľkú pyramídu, či čo to bolo tam v Minecrafte. Dobre, za chvíľku budeme už tam. Tak ideme... Tam je... Dobre, to už padlo, lebo tam je jeden ružový strom. No tak ideme... Ešte tam by som možno pozrel, že... čo by tam bolo za tými kopcami. Ale dobre, to je jedno, idem si hlavne po veci. Toto nám treba, toto vyhodím. To je trash. A idem si zobrať veci. Dobre, berem veci. Ok, mám všetko, len... No nie všetko, lebo mi treba posteľ. Som nevybral. Aj sapling si zoberiem pre istotu. A zničím aj túto ohradu. Nie ohradu, ale toto nám treba. Dobre, ideme ešte toto drevo poťažiť. No a peši toto asi takto v noci nezvládneme, ale potrebujeme hrozne veľa dreva. No ale máme aspoň saplinky, tak to je chile. Dobre, ja už idem spať. Dobre, toto je ten domček Skibidi. Či nie, toto nie je ten domček. Toto je on. Choď hoved. No nechoď, ty si fér. Dobre, so mnou. Čo je toto? Dobre, to je trošku creepy. To vyzerá ako iron. No ako keby mal kameň, tie oči. Dobre, už sme tu nak. Tak bolo to tým smerom asi. Áno, hej, bolo. Dobre, čo najrýchlejšie tam skúsime zabehnúť, lebo nechce sa mi... Keby to bolo aspoň také auto v tomto Minecrafte. Mám aj taký mod, ale tam nie je nič také. A ľudia, napíšte do komentáru, či mám začať hrávať aj Skyblock. Ale obyčajný iba. A torčky nemám. Dobre, to je jedno, tak ideme. A uhlie, počkaj, to si naťažím. Yes, uhlie. A máme aj také tie levely. Dobre, zabili sme ho, ale bolo to celkom... Som sa zlakol, že skeletom. Počkajte, tam je ešte jeden. Mne ešte dačo trafilo.
Dobre, bolo to za týmto kopcom však. Dobre, neviem. Tak ideme pozrieť. Áno, hej, je to tu. Keby sme našli tú dedinu, čo je v tom zimnom biome, to by bolo celkom dobré. Dobre, ideme. Keby to bola aj pyramída, to je že najlepšie. A tam enchantované zlaté jablko. A to by sa určite nestalo. Dobre, sugarcane si zoberieme. Tá krava. Dobre, ideme tam. Toto asi nie je tá veľká púšť. Ja, to je akože iba pri tejto vode. Dobre, tu by sme sa... Je tu dedina? Nie je. Bože môj. Sme trošku unlucky. Dobre, sme tu. Pozrieme do jaskyne, čo to by také mohlo byť. A je tu toto, ale to nám netreba. Dobre, nič tu nie, idem head. Bo idem ešte na tú horu. A či by tam to bolo ešte. Tam sú ľadovce. Nebolo to aj na začiatku prvej série, že tam boli ľadovce? Á, dobre, to je jedno. No tak ideme vylezt ešte tento kopec a uvidíme, čo tam je. Dobre, máme tu jaskyňu v kopci. Cikox. Joj. Abo keď sme už tak pozriem, toto je nič. No to sa vôbec nevyplatilo. Dobre, tak idem hore a idem hore proste. Dobre, sme už asi... A nie sme. Pozrieme tam, čo tam bude. Dúfam, že tam bude dedina. A yes, je tam. Tento svet je najviac láky na dediny. Furt sú tam iba dediny, ty kokso, yes. Dúfam, že tam bude aj ten dobrý dom, kde bývajú dobré veci. Mám všetko a hej. Dobre, a krava, znova. Je tam ten dom, vidíte ho tam, presne. Dobre, ja tam prespím niekde a idem znova hľadať ďalšiu dedinu. Dobre, sme tu. Dobre, pozrieme sa do tohto domu, čo to nám bude. Dúfam, že tam bude dačo dobré. Taká bomba úplná. Pozerajte na auru. No tak toto... Dobre, toto nikto nevidel. Dobre, tak proste ideme ešte pozrieť. A čo máme všetko na... Ja tieto mám už takto na... Tak idem dole zatiaľ. Jezu, voda. Je tu.
Dobre, brambory si necháme. Dobre, máme. Dreva máme málo. Tak trošku poťažíme. Dobre, za chvíľku to bude. Dobre, máme to. Toto je čo za semena? Aha, zemiaky. Brambory. Dobre, ideme pozrieť ešte to, na čo tu... Ja, toto je tento tu. A tu pec asi nejdem brať. Dobre, idem pozrieť to takto doma, ale tento asi ja neviem, či som videl takedy. Cikox. Dobre, nepozrel som všetky domy, ale tak to je jedno. Dobre. Pozrite na Auro, to bude ďalšia dedina. No tak nie dedina, ale kopec. Počkajte, to tam je dedina? Alebo... Aha, tam je dedina. Ja, aj to sú stromy. Bože, to sú samé dediny. A to iba týmto smerom sú tie dediny, podľa mňa. Dobre, musíme prejsť ešte túto rieku. Prečo to už nejde? A takto hore. Dobre. Sme tunak, ale ešte víc kopec. No, by som sa, že si niekde ubytoval. A farma? Dobre, tak... Idem vyťažiť drevo, lebo potrebujem. Dobre, ideme toto vyťažiť. Dobre, tak dreva stačilo, idem hore. Len... Či sa dostanem? No hej, dostanem. Dobre, som tu na prvý domček. No domček, kostol. A ideme ešte hore. Toto treba zničiť. Jezus, kde je tento dom? Teraz pozráte na Auro. Ty kokos. Počkajte ľudia, som na chvíľku. Dobre,